Vítajte pri ďalšom videoblogu. My sa chystáme momentálne do paláca jedného z kráľov tuto v Thajsku. Sme na ostrove Koh Si Chang a ja by som vám aj povedal, ako sa to volá, ale úplne vám to neviem vysloviť, takže sa na to pozrieme za chvíľu neskôr. Čo vám chcem ale ukázať, je tá cesta, ktorá k tomu vedie, a to je v podstate takto popri mori, s tým, že tuto vyzerá, že boli aj nejaké kúpele pre neho. Samozrejme nevideli sme nejakú tabuľku alebo niečo, takže je to iba dohad. Ukážeme si celé, ako to tu vyzerá. My sme tu boli naposledy pred 2 rokmi, s tým, že je to zhruba na celý deň alebo aspoň pol dňa, pokiaľ si to chcete vychutnať bez stresu, popozerať sa, prechádzka. Je to jedno z takých najzaujímavejších historických miest tuto na ostrove Koh Si Chang. Dorazili sme pomaly ku vchodu a tuto sú napríklad toalety, takisto je tu odpad a je tu parkovisko. Išli sme sem peši, takže neviem, či je to platené alebo nie. Takisto vstupné vyzerá, že nie je platené, už som si nepamätal, že či to bolo alebo nie. Uvidíme, keď prejdeme. Nice. You can take it on the side and then record it somewhere. Čiže zoberieme si to potom na stranu a niekde si to natočíme. S tým, že Suin sa chcela ísť na kávu, majú tu aj jeden stánok s kávom a uvidíme, že či ideme rovno na kávu alebo či si najprv ukážeme napríklad toto molo. To bola minulé pred 2 rokmi, mám pocit, že je taká naša prvá zastávka tu. You can go there on the side and check it. This way? Yeah. This way? I just want to check what we received. You mean through? Yeah. If can you help me? Takže si ukážeme tento plánik, ako vyzerá. From the first, this first. Čiže to sú nejaké informácie o tomto mieste, môžete si zase zastaviť video. A celé si to prečítať, akurát nám troška fúka, takže je to ako to je. Potom tu máte facebookové stránky, TikTok a Instagram a toto sú v podstate miesta. Toto sú v podstate miesta, ktoré si chceme pozrieť. Akurát som prestavoval GoPročku a zase napríklad natáčam vám to rovno a je to celé otočené do strany, takže neviem prečo. Aj vidíte, že to preskakuje. Ok, nebudem s tým bojovať. And now we can check this. Ok, tak toto je vlastne mapa toho miesta kompletne. Že takto to vyzerá na mape. Tu sú potom tie miesta, ktoré navštívime, ich mená a nejaká ako keby legenda toho, ako ísť sem, čo je na pol hodinu, 45 minút alebo 1 hodinu. Pekne nám dneska fúka, čo je super, lebo nie je tak veľké ako včera. Včera som si musel dávať ľadové obklady večer, lebo som bol úplne, že prehorúčavený, alebo ako to povedať, fakt neviem. A so Suincom sme sa teraz dohodli, že pôjdeme ako keby postupne, nepôjdeme podľa toho plániku, spravíme si ako keby vlastný nejaký program podľa tej mapy. Čiže najprv si pôjdeme pozrieť toto tu, potom niečo za rohom a následne pôjdeme na kafe. Hej, možno ja spravím nejakú fotku toho plániku a hodím vám to, alebo si to prípadne pozrite na tom začiatku toho videa. To máme vchod, cez ten sme prišli a teraz ideme na 7, potom asi pozrieme 6 a tu 1 a stavíme sa na kafe. 7 je Asdang Bridge. Aspadang Bridge. Takže tak. Aspadang or Aspadang. Sapan Aspadang. OK. Máme ho tu pred sebou, takže postupne sa po ňom prejdeme. Predpokladám, že Suin sa si opäť spraví ako minulý rok nejaké fotky, videa odtiaľ.
just say I think you will also take some videos or pictures as 2 years ago. V podstate ten král, neviem ako by som to prečítal, využil svoje prostriedky na to, aby vybudoval celý tento pír. A bolo to na počesť toho, že sa uzdravil jeho syn počas toho, jak bol na tomto ostrove. A tento pír, alebo ako to povedať, tento most bol otvorený 23. augusta 1891. To je jedna z takých vecí, ktorú keď dojdete na Kostišang, tak proste musíte navštíviť, hej. A keď si spomeniete na tie predošlé videá, tak v podstate ste to mali možnosť vidieť aj z toho výhľadu, lebo tuto hore je ten chrám a tam hore je to vyhliadkové miesto a to sme si ukazovali všetko v predchádzajúcich videách. Celku to fúka, uvažujem, aby mi šiel trochu neskuplo. Si musím takto nejak postupne pridržiavať. Dal by som si ju dole, ale tým, že máme napriek tomu stále okolo 35 stupňov, tak to není úplne ideálne. Som sa vytiahla selfie stick a tiež fotí sa a natáča. Úplne úžasný vzduch, morský vzduch. Akurát mi chýba troška tieň, ale sa blížime na to posledné miesto a tam ten tieň máme. Ukážem ešte takú typickú thajskú lodičku, ktorá je na ľavej strane. Potom sme ešte diskutovali, že čo je toto. Či tu ľudia bývajú, alebo či to je nejaká farma. A vyzerá to tak, že je to nejaká farma. Tu šiltovku musím fakt dať dole, lebo tu už brutálne fúka. Že by som ju neudržal. Počkám chvíľu na Sunisu a dovtedy vám ukážem ten nádherný výhľad odtiaľto. Celku nebezpečné na konci, nie je to zabraná, možno kvôli tomu, aby človek mohol nasadnúť na loď alebo z nej. A vyzerá to tak, lebo tu sú aj tie uchytky na tú loď, neviem, jak sa to volá. Tu už máme Sunisu po ceste sem. You ask the guy what are their boats or house on the water, what is that? This is the spot for the transport stuff, for some products from So it's something like warehouse yeah. on the sea. Yeah. Čiže v podstate tieto lode alebo konštrukcie na mori, vyzerá to ako loď, ale sú v podstate sklady. Hej.
aspoň z toho, čo nám povedali včera, tuším sa pýtala, neviem či v reštaurácii alebo taxikára, nepamätám si úplne, ale viem, že sme sa o tom bavili a niekoho sme sa pýtali práve na to. Dobre, my si tu spravíme teraz pár fotiek, videí a potom budeme pokračovať ďalej, ukážeme vám ďalšie miesto z tej mapy. Máme druhú zastávku, ako druhú zastávku sme si zvolili tú 6 a je to v podstate toto miesto, ideme si niečo o tom pozrieť, čo to tu máme. Vyzerá to tak, že tu pôvodom bola nejaká vila a toto je jej pôdorys. Ale opäť, je to taká domienka, ja tieto veci budem asi pravdepodobne potom dohľadávať do videa online. A plus si pozrieme nejaké tabule, čo tu majú informačné, hej. This is the Mankarat Ratana Road. Stavalo sa to v 1892 a bolo to súčasť práve toho píru, toho, neviem slovenský názov, úplne mi vypadol. Môžete mi napísať do komentára mola, vidíte, mola. A toto je v podstate to, čo zostalo nejaký ten pôvodný pôdorys, tak to chápem správne. Ešte niečo k tomu máme napísané tuto dole. A vyzerá to tak, že to budovanie bolo do roku 1893, dokiaľ bol francúzsko-tajský konflikt, a kedy Francúzi vlastne napadli tento ostrov a okupovali ho a všetky tie konštrukcie, ktoré tu začali, museli skončiť. A v podstate v roku 1900 kráľ sa rozhodol postaviť si inú budovu v okolí Bangkoku, ktorá sa volá Iman Mansion, alebo tak nejak. Čiže v podstate, if I understand it correctly, this was never built it. They just start to building and after that they stop it because some French conflict with Thai. Čiže pochopil som to správne. Začali to budovať a potom to zrušili z toho dôvodu, že tu bol ten konflikt. Tuto je potom nejaká promenáda, kde sú lavičky, kde si môžete posedieť alebo tak. I think our third place will be coffee place. A ďalšie miesto, že ste mohli vidieť na mape, tak bude v podstate táto kaviareň, ktorá je tuto takto pri pláži. Nemali kávu ešte od rána a Suin sa už by si nejakú dala, tak sme sa si povedali, že dneska preskočíme ten Icelandish a že namiesto toho vyskúšame kávu tuto v týchto priestoroch. Tuším, keď sme tu boli posledne, tak to bolo zatvorené. Last time when we was there it was closed, right? To je opäť nejaká cedulka. I will just read the sign. Čiže vyzerá to, že nemajú presne zaevidované, ktorý rok to bolo, ale okolo roku 1892. Okolo roku 1892 dal král príkaz zrekonštruovať ten dom, čiže to bolo postavené predtým. Hej. Myslím, že opäť, keď ideme sem, z čoho je spravená tá kaviareň, sa musíme vonku vyzuť. I think it will be so hot for the leg. Maybe we didn't want to take off the shoes last time, so we didn't go. No, it was close, I remember. Zavrela, že možno sme sa nechceli posledne vyzúvať. Because we take shoes off in second building, if you remember. Oh, it's so hot. Strašne horúce. Myslím si, že som si práve spálil nohy zo spodu. So hot. Tu vyzerajú
tieto priestory tej kaviarničky tu. Since I think we can take a break and rest a little bit. So buy some water. Okay? That's nice. Ok, ideme si objednať a potom natočím. Ešte vám v rýchlosti natočím ceny, lebo ma fakt milo prekvapili. Môžete vidieť, že tá káva ľadová stojí okolo 60 bátov. S tým, že tu majú potom ešte aj takto toasty. Jednička, drevený dom pri mori. A v podstate, ako som vám pred chvíľkou natáčal, tak to vyzerá ten domček. My sme si tu zobrali kávu. Jedna káva stála okolo tých 60 bátov, to máme nejaké €1,5. Samozrejme cenu vám tu ukážem. A takto si na chvíľku posedíme s výhľadom na more. Káva bola super, prekvapila ma fakt hlavne tá cena a potom hneď tuto vedľa kaviarne. V podstate keď sa prejdeme takto po tej promenáde ďalej, sa nachádza ďalšia budova. Ak si spamätám správne z minula, tak to bolo nejaký dom alebo sídlo toho kráľa. Tiež dole sa musíme vyzuť a potom môžeme ísť hore ešte na poschodie. No to není úplne taký blbý nápad, má takýto nejaký rodinný domček kde na pláži. It's actually a good idea to have, for example, some kind of house like this on the beach. Bolo to v 1889 dokončené. S tým, že tu mali prístup rodina ako keby tej Royal Family. Pred rokom 1892, čo máme asi 3 roky. Všade tu máte takéto cedulky, prosím vysúďte sa. To je v Ázii v celku bežná vec. Keď si spomínam správne, tak potom tu bolo ešte jedno poschodie smerom hore. To je v podstate jediný Royal Palace na ostrove v Thajsku. To sú potom schodíky hore na to poschodie, tam je pekný výhľad. To je takéto socha, ja natočím.
všetko iba v tajčine, takže tu vám moc toho asi neukážem. A my sa pôjdeme pozrieť hore. Yep. Maybe I will check this first. Ouch, my back. Tu máme rôzne obrazy. Zaujímavé, tento je napríklad taký 3D, neviem, či to uvidíte. To je to, kde sme boli včera na tej výhliadke hore. Tuto je, tuším, ten chrám. Sú to vlastne obrazy niektorých tých miest, ktoré tuto na ostrove máte možnosť vidieť a ktoré sme si ukazovali v minulých videách. Že tu máme ďalšiu miestnosť. Sa dostaneme k tomu výhľadu za chvíľku. Tu máme v podstate kráľa, princeznu. Môžete si pozrieť aj naskenovať to QR keď tak. A tu máte 1, 2, 3, 4, takže tu máme kráľa. A tu vyzerá, že princezna. I see 5, 6, 7. I will start from the 1, I guess. Ideme asi od konca, to vyzerá tak. Nothing. 5, 6, 7 mean none. A potom tu máme tú vyhliadku smerom von. Balkón. To je jedna miestnosť, ktorá je zavretá. To je potom ten balkón s tým výhľadom. Z tejto budovy budeme pokračovať potom ďalej, ako keby vpravo od mora, alebo vľavo, keď sa pozeráte na tú budovu. To je akurát taká výhliadka zase, alebo promenáda, ktorá končí v podstate nejakou záterasou. Čiže budeme pokračovať teraz po týchto schodoch smerom nahor.
Tu by mali byť, ak si spomínam správne, a jak sme videli na mape, nejaké jazierka a potom nejaké ďalšie dve budovy. Môžeme si to potom ukázať na mape, akurát vám ju nebudem ukazovať stále z toho dôvodu, že by to bolo pre vás asi nudné, hej. Ukážeme si to, až keď sa dostaneme tam. Takisto aj na mape som vám neukazoval túto budovu, lebo bola hneď vedľa tej kaviarne. Že to postráda zmysel, lebo orientovať sa viete. Som sa tu bojuje s kvetinkami, ktoré si chce pripnúť ako do vlasov, ale vôbec jej to nejde. Taký príjemný park tu. Je super, že tu majú aj takto informačné cedulky, že v podstate nemusíte celý čas sledovať iba tú mapu, ale môžete sa riadiť aj nimi. Toto som predpokladal, že bude plné vody, ale nie. Tuším, aj keď sme tu boli 2 roky dozadu, tak sme tam niekde hore išli a bolo tam také jazero, ktoré bolo v podstate odstátá voda veľmi, veľmi dlho. Veľmi nebezpečná vec. How is going with your flowers? Everywhere. Falling down. Tu máme ďalšiu budovu. What is this building? Yeah. Can you check on map, please? Number 3 mansion. Okay. Hong Si. Let's go. Hong Si mansion. Mansion. Čiže v podstate sme to prešli takto odtiaľto smerom sem. Ten areál na tej mape vyzerá v celku veľký, ale v podstate to zase také úplne veľké nie je. Že sa človek v celku rýchlo dostane z jedného bodu k ďalšiemu. Hong Si. 1889 bola dokončená táto budova a využívala ju vlastne kráľovská rodina medzi rokmi 1889 a 92, 3 roky. Potom bola asi sprístupnená verejnosti, neviem, či som to úplne dobre pochopil, ale vyzerá to tak, že oni používali toto sídlo akurát 3 roky a potom to tak nejako opustili, ale neviem, musím si pozrieť o tom informácie. Opäť dole Crocsy. Can I be here? You want to put your shoes down? To neviem, čo úplne píšu. You're not going up? You want to put your shoes down, right? Okay. Takže vám úplne nepreložím veci, lebo je to akurát nedotýkajte sa. Tu je postupne, tu sú kráľovia, hej, to bol 6. To je zmenšená táto budova. 6. Princess. Čiže v podstate príde mi, že tu je tá kráľovská rodina, hej, a toto je 4. A toto je ten 5. král. Tu máme potom aj takúto sochu. V podstate celú tú miestnosť sme si takto prešli. A hej, idem troška zžďubať. You didn't help me. It's everything in Thai. Yeah? Yeah. But it's okay, I guess.
can move to another building. Yeah, I can help you when you edit the video. Okay, I think next building is next to this, just behind it. Tuším, že tá ďalšia budova je tuto hneď vedľa toho. Celku páli slnko. Vidíme ešte zvonka, môžete vidieť tú budovu, ako vyzerá, je to v podstate taký kruh. Why you didn't want to put your shoes off, huh? I can put that off. Take off. Hej, ono, na väčšine týchto miest sa tu je nutné vyzobať, preto som si zobral takú obuv, ktorú som si zobral. A nebral som tenisky, lebo v podstate človek iba našuchne alebo zošuchne z nohy. Celku jednoduché. So what we have here? I think we need to go to front side first. Pôjdeme najskôr dopredu. It looks like all toilet they closed. Vyzerá ako keby tu mali toalety, ktoré zatvorili, lebo jediné toalety sú pri vchode. Čiže hoci keď chcete ísť na toaletu z tohto areálu, tak musíte ísť peši naspäť ku tomu vchodu. To je taká troška nedomyslená vec. Že čo tu máme? Tu je ďalšia tá mansion. (1889) a 1892. Hej, čiže v podstate tie roky sedia pri každej tej budove. Vyzúvačka. OK, where to start? Left or right? Neviem, lebo sme prišli do stredu, že či to má nejakú historickú postupnosť. Asi letal by som logicky zľava. Miniatúra. Máme niečo o vegetácii, teda rastlina. Je to skalnatý ostrov a sú tu špeciálne odrody stromov a takisto divokých mango trees, čiže stromov manga. Máme tu nejaké pomaranče, pomegranate is not, nie pomaranč, pomegranate is that small red thing, right? The pomegranate, granatové jablko. The small red. Never mind. Neviem jak, tuším, že je to granátové jablko, ale nie som si úplne jasný. Hej, potom tu máme ananasy a melóny. I think the pomegranate is that red fruit with small dots. Small seed inside the red one. Yeah. Hej, takže je to, presne jak som hovoril, to granátové jablko. Som ani nevedel, že boli známi kvôli tým granátovým jablkám. Tamarín, hej, tamarínu je tu strašne veľa, to vidíme všade, kde ideme. Bamboo tree, blablabla. Zaujímavé. Tu máme niečo o tejto škole. Čiže ostal na ostrove, lebo chcel spraviť nejakú školu pre ľudí, aby boli viac edukovaní. Čiže venoval tomu aj svoje peniaze. Tu je meno tej školy. Bola to prvá škola na ostrove Kosishank.
Navštevovali ju vlastne deti medzi 17. a 14. rokom života. Venovali sa hlavne tomu, ako čítať a písať tajčinu, nejaké všeobecné znalosti, zručnosti, ale takisto ako sadiť stromy, hej, a takto gardening, zahraničenie a takisto spev. A podľa toho, čo čítam, tak tí ľudia, čo boli ako najviac edukovaní, tak mali možnosť ísť potom študovať do Bangkoku, kedy získali podporu tej kráľovskej rodiny. Škola bola zadarmo, akurát museli si platiť pre svoje potrebu tie papiere, napríklad pera a takéto potreby, ako keby. Tá princezna zaplatila všetky výplaty tým učiteľom a všetky náklady ako elektrina, napríklad pre tú školu a tak. Škola sa otvárala 1. júna 1891. Hej. Čiže tak nejak v krátkosti, aby ste videli niečo aj o histórii školy. Celkovo tu je 26 takých tých peších zón, promenád. Tu máte ich mená a niečo málo o tom. Môžeme sa posunúť ďalej. It was nice that princess paid all the salaries and everything about the school here to have kids possibility to study in that time. Tu máme zase niečo napríklad o tých nádržach s vodou. V celom ostrove sú nádrže s vodou, aby ostrov nemal problém, čo sa týka vody. Tiež iba taký výcud, pokiaľ fakt vás to zaujíma, môžete si vždy stopnúť video, môžete si to prečítať, hodiť do prekladača alebo takto, prípadne vždy sa môžete dojsť, hej. Snažím sa vám iba preložiť nejaký zopár tých vecí a takisto ukazujem vám napríklad dosť tých spoločných priestorov, kde sú rôzne fontány, rôzne staré výrivky, ako keby, hej, aby ste mali tiež zážitok, keď sem dojdete na schvál. Nechcem ukazovať úplne všetko, nikdy z nejakého miesta, kde som, lebo potom vás to ukradí o ten dobrý pocit a ten zážitok toho niečoho, čo uvidíte iba keď dojdete osobne. Majú históriu, že Kosishang existoval ešte za dávnych čas Ajutie, to je v podstate ten chrám, čo tiež sme si natáčali. Ajutiu je mesto, kde je veľmi veľa chrámov. A vlastne ten ostrov bol pomenovaný podľa toho, že je obklopený vodou. So if I understand it correctly, the Kosishang was named because the island is around so much water. Yeah. Because it's deep water around the island, like the boat sailing around. Takže z toho dôvodu, že vlastne tá voda okolo toho ostrova je hlboká. Aspoň tak mi to vyplýva z toho kontextu. Okay. Máme niečo o tom, jak sa vybudovali tie spoločné priestory a celkovo budovy na ostrove. Tu vidíme, že práve ten Rama V bol človek, ktorý tu si vybudoval tú rezidenciu, kde vlastne on zostával a pracoval
zatiaľ čo si bral nejakú dovolenku na tom ostrove. Som spomenul, tento ostrov je viac taký historický, keď to porovnáte napríklad s tým Kolárnom, kde sú pláže a kde chodia turisti, tak sem ľudia chodia kvôli tomu, aby si prečítali niečo o tej histórii. Tu máme niečo o chráme. Ďalší. Tuto sme boli v tom videu predtým, na tej vyhliadke hore, a čo ma zaujímalo, čo som hovoril, že tá noha bola fakt akože brutálne veľká. A tá noha je tam od 27. apríla 1892. Čiže je to replika Lord Buddha footprintu a bola donesená z Indie, to už som sa hovorila, keď sme tam boli hore. Zaujímavé. A vlastne obyvateľia Kosishangu veria, že má tento ostrov nejakú ochrannú entitu, spirit, v ktorej zdávajú hold. Máme tu poslednú zónu a ja budem musieť vymeniť opäť batériu, lebo sa mi GoPročka vybíja, už má iba nejakých 5%. A toto je tá konštrukcia, čo sme videli na začiatku. Čiže tá konštrukcia nebola dokončená, keď sem došli vlastne tie počas toho, tuším, je to francúzsko-thajský konflikt. Čiže potom, jakmile tento ostrov začal byť okupovaný Francúzmi, tak ten král sa sem nikdy už nevrátil a zastavil všetky tie práce. Nikdy neostal cez noc na tom ostrove. Takže neviem, že či sa sem vrátil, ale nikdy tu už neprespal. Ja musím vypnúť video, aby sa mi uložila stopa, lebo baterka umrie čoskoro. Šli sme z tohto vchodu a prešli sme si to v podstate takto sem, následne sem, potom sme prešli sem, išli sme takto sem a teraz pôjdeme v podstate naspäť. Tuto pôjdeme pozrieť tú deviatku, hej, deviatka je... I don't see 9, it's not here. Nevidím deviatku, hej, ale potom pôjdeme deviatka, následne desiatka, peťka, jedenáctka, čiže deviatka, nevidím deviatku vôbec, ani desiatku, to na boku napísanú, akurát tú peťku, tá je tuto. Number 9 will be the bathing. 4, teraz sme boli tuto. Ešte sa bavíme s 8, že úplne sme preskočili a vytesnili tú 8, lebo sme sa bavili o tom, že pôjdeme sem a potom pôjdeme naspäť a odtiaľto preč. Ale teraz padol taký ten návrh ísť odtiaľto preč a ísť horom ako keby naspäť, lebo tadiaľ sme si to ešte neprešli. Takže uvidíme, každopádne odtiaľto určite ideme pozrieť tú deviatku, uvidíme ako s 8, 10, 5, určite 11 a tak. Dostávame sa postupne k tým vysvetým kúpelom, tuším to bola 9, ak si správne pamätám. To, čo sme vám ukazovali na mape.
že pôjdeme pozrieť a vyzerá to tak, že je to tu v rekonštrukcii momentálne. Akurát sme sa so Sunisou rozprávali, ešte to videoblogy budú strašne dlhé a pre veľa ľudí asi nezažinú, lebo moc veľa ľudí nechodí za históriou, že to možno rozsekáme na viac blogov. Hej, táto 9, to by malo byť tuto. What is the name? Yeah, there is no 9. Here. Number 9 will be Waiting terrace. terrace. So it's basically here. Hej, čiže táto terasa s kúpeľmi. If you remember 2 years ago, I think it was full with some kind of rainwater. Oh. Oh. What? Did you Monster. Huh? Here. You need to be this side. Ja som sa niečo našla. Oh shit. Hej, Snožka, you said this can kill you? No, not this one. No? Yeah, Okay. this one is not that painful. Okay. But it can burn your skin if you touch it. Som sa písal, že či táto nás môže zabiť, lebo v podstate sme včera videli jednu mŕtvu, ktorá hovorila, že toho v živote sa nedotýka, aj to ťa môže zabiť. Takže to není tá, to je iná. Toto sú tie kúpele s terasou. Now you want to check that 8? Yeah, it will be a statue of King Chulalongkorn. Okay, and then we will walk back Yeah. upstairs. Like you want to kill me, I think, these days. Like so many stairs everywhere, you know. Do you remember how I looked yesterday evening? You look fine. You look I just need a little bit ice, right? Hej, sa smejem, že ma chce zabiť, lebo strašne veľa schodov sme prešli. A hej, predstavte si, troška odskočím od témy, predstavte si toto úplne plné tou vodou. Hej, tak nejak to vyzeralo pred 2 rokmi, keď sme sem došli. No a chcel som povedať to, že vlastne sa smejem, že ma chce zabiť, lebo prechádzame strašne veľa schodov tieto dni a je to brutálne v tom horku, našťastie dneska nám fúka, máme chladnejšie. Also, don't fall down, because if you remember that green thing was so slippery and you almost fall 2 years ago. I have no shoes. 2 roky dozadu sa totiž šmykla na tom zelenom čude, tuto. Tak som jej povedal, nech si dáva pozor. Do you know where is the statue? I don't want to go down and up. Ah, okay. I just don't want to go unnecessary stairs, you know. Chcem sa vyhnúť tým schodom, ktoré nemusíme úplne chodiť. Oh, okay. Hej, tu tiež vidíme tú dažďovú vodu takto. Musím dávať tiež pozor, aby som sa tu nepošmykol. Ale toto je akože jedna z takých najkrajších prírodných, umelých prírodných niečo medzi, hej, lebo v podstate máte to vybudované. Ale taká ako, povedzme, exotická príroda by som to nazval. Ten mach dole na tej podlahe, potom tu tie stromy, hej, že je to... Ten feeling z tohto miesta je niečo také, čo nie je úplne bežné a toto miesto nevyzerá ako podľa mňa nič v Európe, čo môžete vidieť. Že je to také špecifické tou Áziou. A už sme skoro tam. Tuto je ešte nejaký stánok s nejakými nápojmi, to tak vyzerá. Že budú mať nejaký Thai tea alebo kávu. Máme opäť tú dažďovú vodu, ako som spomínal už predtým v tých videách. Toto je jedna z vecí, do ktorej nechcete ísť a nechcete v živote spadnúť, hej, lebo pokiaľ by ste niekedy spadli do toho, tak vám môže cez nos do mozgu vyplávať taký jeden mikroorganizmus a zabiť vás to. Čiže je to dosť nebezpečná vec. A toto je tá... This is the point 8? OK. Čiže toto je ten bod 8. Hej, čiže sme si to prešli v podstate odtiaľto, toto je všetko vypustené do 8 a potom sa vrátime naspäť a pôjdeme hore.
Dáme si teraz menšiu pauzu a potom pôjdeme hore sa pozrieť na tie ďalšie miesta. A ešte, aby ste mali keď tak pre predstavu, tak toto všetko ideme teraz vyšlapať hore naspäť a vás tam iba v rýchlosti teleportujeme. V tom na vrchu vás čaká takáto jedinečná ulička. Čo mi trocha pripomína včerajšok a ten terén, ktorý sme išli smerom nahor. After yesterday, I don't want to go through this type of stairs anymore. I'm just scared what will be upstairs, you know. Čiže po včerajšku takéto schodíky, fakt ne. No ale sa blížime k našej ďalšej zastávke. A tu je Stone Bell. Čiže tiež jeden z takých bodov. Si nemyslím úplne, že som sa išla správnou cestou. Myslím, že tuto je práve pripravená taká cestička, takže ja pôjdem po tej cestičke, keď tak. Toto bude jednoduchšie. Čiže zaujímavý terén na Croxy. Aj. A sme tu. A nakoľko história toho nie je úplne známa, tak vám nič k tomu nepoviem. Akurát, že si z roku 1822 myslia, že to bolo pre ľudí, ktorí sem prichádzali loďou, tzv. Mariners. Dobre, ideme ďalej. Zase vás presuniem bez toho, aby ste pozerali nudný prechod k tomu. Čiže ideme sem vľavo na ten viewpoint a takisto do toho templu. Yeah. 2 years ago this was the last place. Pred 2 rokmi toto bolo posledné miesto, kde sme boli, potom sme už nešli ďalej, ako keby na tú vyhliadku. Čo to tu máme tiež? Sú staroveké miesta vlastne v tomto palasi. Kmavka. Cedulka, aby sme si dali dole boty. Smej sa. Šuzov. Opäť, neviem ako to vysvetliť, ale vždycky v týchto miestach je taká neopísateľná atmosféra. Či už v kostoloch, mešitách, alebo v buddhistických chrámoch. Ešte ak som hovoril o tom zvláštnom pocite, zrovna bol iba vždycky na tom jednom mieste pred tým budhom. A čo je také pozoruhodné na tomto mieste, tak si môžete všimnúť, že všade dookola toho
na určitých miestach a rozostupoch sú práve tieto kamene. Spýtam sa či sa niečo dočítala, pretože je to iba v tajčine. What do they saying? Some kind of intend the meaning to some the truthful lie. Nothing for story. Takže hovoria niečo o zmysle života a nie úplne o histórii. A tuto máme 255 metrov viewpoint a na ten viewpoint nás zavedie táto cesta. Ešte vám natočím aj troška túto cestičku, aby ste videli, kadiaľ ideme. Vyzerá to tu nádherne. Ako naozaj zobrať si pár dní off, ako my sme si zobrali teraz štvrtok, piatok, sobotu, nedeľu, pondelok. Aj sem troška vypadnúť z Pattaje, pozrieť sa na divy prírody. Je v celku taká akože dobrá vec a odporúčam ju naozaj každému. Vyzerá to tak, že sme našli ten viewpoint. Konoid viewpoint. Ideme sa teda na neho spoločne pozrieť. Aby to nebolo málo poslední, tak ďalšie schody. Do you enjoy the stairs? Yes, ma'am. But the building look pretty new. Yeah, I think so. Celé toto schodisko vyzerá ako nové. Sme skoro tam. Už to začína. Ja. Vyzerá to tak, že stromy podrastli od toho času, keď to bola vyhliadka. A teraz prekrývajú viac menej skoro celý ten výhľad. Ale stále je tu studený vietor, čo je super. Ale zase sme na slnku, čiže keby to bolo troška tieň, tak je to úplne že dokonalo.